Keby sa tak Tatry dali povysávať, čoho by bolo vo vysávači najviac? Asi ihličia. Pýtame sa však na smeti. Sú to tzv. Rúbsakového pôvodu odpadky. Najviac je papierových vreskových. Z tých fľaš by sa dal aj druhý gerlach postaviť. V rámci tejto akcie viac ako 40 000 dobrovoľníkov vyzbieralo približne 59 tón odpadu. To je bilancia za 35 rokov. Keď to prerátame, je to približne 60 000 takýchto tašiek. Keby každý turista naplnil aspoň jednu igelitku cestou z výletu, nemuseli by Tatry každú jeseň hromadne upratovať. Vybrali ste sa na rysy. Traja, stačí vám, verím tomu, jedno vrece. Stará ponožka, model 84. Keď o stovky rokov budú archeológovia odkrývať vrstvy z tejto doby, tak aký názov by si vyslúžila? Asi doba bordelová. Keď treba doma v sobotu upratovať, manželia neraz hľadajú mnoho dôvodov, ako z domu vypadnúť. Mužské ruky ale nechýbali ani na ceste do Velickej doliny. I'm from Japan. Máme tu na školenie, čiže sme to spojili aj s týmto. Zbierali však najmä deti. Učiteľke z tejto triedy sa zdá, že odpadu je menej ako kedysi, no a za pravdu jej dali aj lesníci. Dúfajme, že sa v súvislosti s akciou Čisté hory bude už v budúcnosti hovoriť len o tých deťoch a nie o tých smetiach. Z Vysokých Tatier Marek Vnenčák, televízia Markíza.